Zdravím vás z hlavného mesta Thajska. Je nejaký 9. alebo 7. január, 12 hodín po obede, 32 stupňov v tieni. A dneska začína veľký road trip po Thajsku. Uvidíme veľmi veľa miest, rôznych pláží. Musím sa prejsť všetky pláže v Thajsku, čo vôbec sú. Pôjdem po tých pobrežných častiach. Potom pôjdem niekde úplne na sever, do tých najchudobnejších. A prišiel sem so mňou, nie že prišiel, Matúša som ešte nevidel, ktorého poznáte tiež z mojich vlogov. Matúš sa nachádza pár kilometrov odtiaľto, lebo včera priletel aj s otcom na 10 dní, čiže 10 dní strávim s nimi a potom pôjdem na túru ďalej sám. Ja som strávil, keďže ja nie som očkovaný, 10 dní v karanténe thajskej. Včera ma vypustili, včera som sa dostal po 10 dňoch na slobodu. 10 dní som bol zatvorený v miestnosti 4x4 metre a konečne dostával som 3x denne jedlo, o tom si povieme neskôr viac, ale v každom prípade poďme sa premiestniť niekde do menej rušnejšieho miesta, pretože tu ako vidíte na tejto hlavnej ceste je to veľmi hlučné a rušné. My pôjdeme touto ulicou, volá sa to že Nana Plaza. Tá ulica vyzerá na prvý pohľad tak nevinne, čo aj uvidíte. Ale keď vám ju natočím večer, to urobím špeciálnu časť. Nazvime to treba nočný život v Bangkoku. To uvidíte úplný rozdiel tej ulice, hej. No, máme zelenú, tak môžeme ísť. Po chvíľu sa tu bude hromadiť strašne veľa skutristov a motorkárov. Tu nado mňou je metro. Jedna z takých atrakcií v Bangkoku. Môžete vidieť, že ono je dosť vo vysokej úrovni a ide cez celý Bangkok v podstate, čiže krásne výhľady sa vám tam naskytajú odtiaľ. No ale to tiež niekedy inokedy. Takže ideme za Matúšom. Tá cesta je nejak 4-5-6 km odtiaľto. Prvé kilometre pôjdeme peši po ulici a potom to nejak doklepnem nejakým tuk-tukom. No, pozrite túto ulicu, ona je úplne taká nevinná, hej, tu sú také prvé bary, ktoré sa otvorené zatiaľ iba nejakú hodinu. Máte tu aj rôzne street foody. Aha, tento bar je ešte zatvorený a netrpezlivý dôchodca, britský alebo aký, už sa ide informovať, kedy to otvárajú. No a toto námestie je tiež také veľmi, pozrite, aké mŕtve, ale v noci, však poďme sa pozrieť. Poďme sa... No? Just here, OK? Poďme sa pozrieť. No? OK. Takže to ste mohli vidieť to na meste, nemôžem tam kamerovať. Takže teraz sa čudujem, ale večer tiež. Večer vám ukážem dôvod. Snáď nejak na mobil sa mi podarí natočiť pár záberov. Takže prečo je tam zakázané kamerovať. Pointou celého je vlastne ukázať vám uličky, bangkokské uličky za normálneho denného života. Tuto vedľa mňa, predo mňou, respektíve tu naľavo je masážny salón. Kde som sa bol masiť a pozrieť na tie ceny. 200 bátov 1 hodina. To je nejakých 6 dolárov, čiže 5 eur. 5 eur hodina. Včera som sa tam bol vymasírovať a dnes hodinu a pol a dneska taktiež už som stihol tam jednu masáž. Za 5 eur na hodinu. Šialene nízke ceny a v hlavnom meste Thajska. No a poďme si povedať, vidíte, to je strašné zmesky sú tu, že na jednej strane tu máte chudobných ľudí, vidíte, ak spia na zemi, a na druhej strane luxusné veľké hotely s bazénmi na streche. Poďme si povedať, ako som sa sem vlastne dostal z toho Los Angeles, lebo to bola tiež pekná odisea a dosť veľa peňazí ma to stálo. Ak som sa odletel do Thajska, tak som potreboval klasický pas a okrem toho tzv. Thajský pas, čo má spojitosť s covidom.
A na to, aby ste zostali, lebo tie nariadenie sa tu menia každým dňom a v čase, keď ja som si to vybavoval, bola situácia taká, že na ten tajský pas ste potrebovali mať kúpenú letenku. Tu mi Matúš kúpil, a to isté neskoro, lebo to je ďalší neuveriteľný príbeh. A okrem letenky bolo nutné mať zabukovaný. Thank you. I'm fine. Hey, fine. No. I have to go, man. I have to. But oh. Yeah. Okay. Oh. Okay. Where are you going, man? I have a long way to go. Hey, nothing over there. Nothing. Don't worry. I just walk. Thanks. Vidíte, tu vás non-stop otravujú všelijakí ľudia. Lebo vás to bolo usredne taxikár. Proste chce vás niekam odviezť alebo zarobiť nejakým spôsobom peniaze. A toto mi tu trochu leze na nervy, lebo ja keď niečo potrebujem, prídem sám na to miesto. Nepotrebujem, aby ma furt niekto otravoval. Toto je taká debilná mentalita. Potreboval som letenku. Potreboval som mať zaplatený tzv. Karanténny hotel. Karanténny hotel si vyberáte tak, že idete na nejakú stránku, ja neviem, či to je vládna stránka alebo aká, tam majú zoznam desiatok až stoviek tých karanténnych hotelov. Vy si jeden vyberete, napíšete, že máte záujem od toho do toho termínu u nich zostať na 10 dní. Som konečne v Bangkoku na karanténnom hoteli, bola to dlhá jazda. Musím sa priznať, sú asi 2 hodiny v noci. Tu strávim najbližších 10 dní. Priviedol ma sem, normálne si ma dole zapísali, ľudia tu behajú v chemických oblekoch, ani do výťahu so mňa nechceli ísť, správajú sa v podstate ku mne ako nejakej chemickej zbrani. Tento hotel stojí $600 na 10 dní, je v tom, neviem, či all inclusive by som to nenazval, sú tam raňajky, obed, večera, ale all inclusive, že môžete ísť kedykoľvek, hej, a to asi není all inclusive, neviem. Ale minimálne raňajky, obed, večeru to máte, môžete si vybrať z troch chodov. Dreváky mi sem dali, tu nejaké čistiace veci, toaleťaky, vodu, napitie. Mám tu, chcel som nejaké jedlo, lebo som hladný a neviem, že či mi ešte donesol, alebo toto má byť to jedlo. To je nejaká polievka, čipsy a kávy. Je tu internet, telka, dokonca mi sem dali karimatku. Tento hotel sa volá, že Luxor, je to na egyptský štýl robené. Tu máte teplomer, to čo je toto, baterka, sanitizer, vlastne toto patrí do jeden medzi hotely AQ, A, veľké Ačko, Qčko, to je skrátka, to je tuším alternative quarantine, to je skrátka od slova alternative quarantine, je to vlastne štátny hotel, kde vás ubytujú, keď idete do karantény. No a takto vyzerá kúpeľňa, dokonca mi tu dali aj pastu novú, zubnú kefku, nejaké čistiace veci. Či je teplá voda, ešte som neskúšal. A za balkón by mal byť príplatok, ale ja som dostal aj balkón. No a zajtra ma čaká, v cene je odvoz z tých $600, okrem toho, že ten hotel, tá strava, je odvoz s taxíkom priamo z letiska. Zajtra sa idem testovať, zase mi budú píchať a potom posledný deň, keď budem odchádzať. Keď mi vyjde posledný deň negatívny, tak môžem odísť. Takže som v Bangkoku, nejaký štvrtý deň povinnej karantény hotelovej. Akurát je presne polnoc. A toto je môj výhľad. Mám tu taký mini balkón. Ja som tak na okraji Bangkoku. Nemôžem sa hnúť z tohto apartmánu. 10 dní, čakujem ešte 6 dní. Som v takom, že hotel Luxor, stalo ma to $600. A to je relatívne pekný ohňostroj. Takže takto trávim Silvestra. To bol najlacnejší hotel, aký sa dal, aby som bol úprimný. Zrite na tie hotely. Ešte takto, keď už ste zaplatili tú zálohu, tak ten hotel karantíny nám vám poslal taký potvrdzujúci list. Čiže máte potvrdzujúci list, máte letenku. Ďalšiu vec, čo potrebujete poistenie zdravotné, ktoré zaberalo aj COVID. To bolo ďalších, tuším, ja neviem, 40 €. Áno.
Dobre, všetko máme vyvalené, to potom ste išli na stránku toho tajského pasu vládnu a požiadali ste o tajský pas. Tam ste pridali všetky tieto dokumenty, ktoré ste dostali a na základe toho vám do dvoch dní, tuším, mne to prišlo do jedného dňa, ste dostali Thai pass. Vynikajúce, máme Thai pass, máme pas, môžeme ísť. Predtým ako odletíte z Los Angeles, si potrebujete urobiť ešte PCR test, ktorý nemôže byť starší viac ako 72 hodín, ináč vás nepustia do lietadla. A nemôže byť starší ako 72 hodín v čase, keď pristanete vo finálovej destinácii, čo bol v môjom prípade Bangkok. Pozrite tu reštaurácia pouličná. Tak a to tu začína ďalší môj príbeh, hej. Pretože ten samotný let trval nejak 24 hodín s jedným prestupom v Tokiu. Takže som v Tokiu na letisku. Mám tu prestup asi o hodinu a pol. Bolo to... Let bol perfektný, nemal som lepší let, to si povieme neskôr. A to predtým, čo sa udialo, to bola katastrofa, ale pozrite, teraz som na japonských záchodoch. Takéto vymoženosti tu majú, musím pozitovať, čo tu všetko je. Ale napríklad tu majú tlačítko, že tu máte privacy, čiže súkromie. A keď to stlačím... ...ide zvuk tečúcej vody, čiže... Nikto nebude počuť salvy, ktoré púšťajú ľudia na záchode. Toto máte zrejme oplachnutie. To sa bojím stačiť, aby mi to neošpiekalo teraz na tvár, nevystrekuť. Tu dokonca môžete zvyšovať zvuk, zvyšovať. Deodorizer, to čo je, to neviem. A toto je švorbec. Som aj zistil, že čo znamená. Toto sú vlastne, on to bude strekať. Aj by som to povedal, to rytné dierky, alebo na rytnú dierku a tu si môžete určovať tlak a tým toto vypnite. Čiže keď teraz toto stlačím. Je to taká masáž, môžem si nastavovať aj tlak. No. Pred chvíľou vyšla teplá voda, ja chcem teplejšiu, kde si môžem byť teplejšiu. Už je nejaká studená. Je to zvláštny pocit, no. A tie testy vám v Amerike relatívne veľa stoja. No tak ja som si dal vyhľadať testy, miesta, kde to testujú. Navštívil som prvé miesto, druhé miesto. Boli to také búdy na parkovisku, niekde len tak umiestnené. Dokonca boli zadarmo, ja že wow, super, takže zadarmo dostanem test. To je perfektné. Problém bol, keď mi povedali, že výsledky testov sú za 3 až 5 dní. Takže z toho som pochopil, že vlastne to sú iba nejaké testy, čo potrebujete do práce, keď ste v Amerike. To vyzerá v Los Angeles, keď sa chcete zadarmo otestovať. Áno, tam vzadu sú tiež auta. Takáto rada. Tak ma poslali do nejakej siete lekárni. Volá sa, že CVS, alebo CS, CVS tuším. Prišiel som tam a veľkým tam mali, že tu netestujeme, iba očkujeme. Super. Jaže, kde máte ďalšie CVS? Že musíte ísť na internetovú stránku, išiel som na internetovú stránku, ešte aplikáciu som si kvôli tomu musel stiahnuť, že tam si musíte zabukovať termín, zarezervovať. Jaže, ne, to... Tak som si to otvoril, nainštaloval, otvoril, pozerám voľné termíny, najbližšie 3 dni žiadny voľný termín. A tu už mi začalo prihárať. Samozrejme, tieto miesta neboli na jednom mieste, to vždy som sa musel presúvať a vždy som išiel nejakým taxíkom. Takže už som bol $50 dole na taxíkoch, nemal som test, unavený už som začínal byť. Tak hovorím si, bez uhukludni sa minul si 3 hodiny života, $50 si premrhal, stále nie si otestovaný a ten 72 hodinový limit, ktorý máš, sa stále znižuje, už spadol na 69 a to nemáš testy, nevieš, ako rýchlo ti prídu výsledky. Takže išiel som sa ukludniť do miestneho fast foodu, dal som si poriadny burger, kolu, začal som googliť a našiel som asi hodinu cesty taxikom, teda hodinu cesty autom odo mňa, nejaké testovacie centrum, že $90 a 24 hodín testy.
Ja, že super, že to ešte je dobrá cena aj. Nachádzame sa v Los Angeles a keďže odlietam preč o menej ako 48 hodín, tu som sa prišiel otestovať, pozrite aká ráda. Totálne zlé podmienky, asi 8 stupňov, totálny dážď, je tam voda na zemi, nechcem to tam kamerovať, pichla mi to tak, že ma to doteraz bolí. A strieda sa tu veľa ľudí a platí sa za, to, za test $105. Normálny platia 90, ale keďže nie som Američan, platím 105, takže takéto podmienky. Bola tam taká emancipovaná mladá feministka, tá mi skoro to prepichla až do mozgu. Tak hlboko mi to pichla, že dosť to bolelo, ale hovorím si bez uch, buď ticho, toto je ten moment, kedy si musíš zakusnúť do jazyka, lebo ona má tu moc, aby ti tam pleskla pozitívny test. Tak som si kusol do jazyka a samozrejme pršalo v ten deň a to testovacie centrum bolo, že stan niekde pri len tak pohodený, obyčaj taký malý stan, že 2x2 metre. Dve ženy tam boli, celé zlé, zmokol som. Prešiel deň, testy nikde, furt refreshujem e-mail, stále nemám výsledky, čo sa deje. Hovorím si, nebudem ich naháňať, pôjdem spať a ráno to určite bude mať. Let som mal ráno o 10.30. Pozrite ináč, toto je taká rýchlo cesta. Oni tu majú aj mýta na tých cestách. Keď som išiel s taxikármi, tak platili mýto, bo normálne museli zastaviť turniket či kabinky s tými mýtnikami a vyberali mýto. Dúfam, že ma nezrazu nejaký cyklista, lebo to je cyklistická dráha. To je výhľad na druhú stranu. A tam vzadu už je ten hotel, kde sa s Matušom stretnem a môžete tam vidieť aj ten najvyšší mrakodrap. On je už dokonca tuším druhý najvyšší. Tam, čo sme boli na tej streche, tá vyhliadková väža, Skywalk, čo tam je. Vstávam ráno o 6.00, idem na letisko, alebo dokonca o 5.00, o 6.00 už som vyrážal. Pozerám výsledky stále nikde. Hľadám nejaký kontakt, ako ich môžem kontaktovať. E-mail nemali, že iba telefónne číslo a telefónne číslo som volal niekoľkokrát, nikto nič nebral. Ježe, čo teraz? Pozerám, že kedy otvárajú, že 9.30. Že 9.30 otvárajú a ja letím 10.30, nemám test. Ale nemohol som už nič robiť, tak som napriek tomu išiel na letisko. Prišiel som tam nejak o 8.00 a tu sa to začalo ešte viac eskalovať. Ale to sa musíme, aby ste pochopili ten príbeh, musíme sa vrátiť zase späť. Takže ja som, tí čo nevedia, ja som hral, ja nebol som tam niekoľko mesiacov v tom Los Angeles a Vegas. Pozrite, toto je na celkom pekná scenéria, že tu takéto skromné domčeky a vzadu megalománske hotely. A toto je uchvatné na Bangkoku. Toto je, čo ma fascinuje, jedna z tých vecí. Že je tu strašne teplo, 33 stupňa, fuj. Aj taký život tu je zvierací. Tiež tu bola v minulosti nejaká džungla. Ale hlavne je tu už taký kľud a páči sa mi takáto kľudná cestička. Pozrite, tu je ďalšie, taká slamová. No toto by som nenazval slamami, lebo to nevyzerá na až úplnú chudobu. Ale je to zvláštne, no. Ja som mal tú letenku, toto čo sa dialo 25. decembra 2021. Ten dátum je dôležitý, 25. december 2021. Prišiel som na letisko, hľadám svoj check-in, tú bránu, že kde to je. A neviem nájsť moje číslo letu. Číslo môjho letu nikde. Ježe, čo to je? Tak som si zavolal nejakú tú pomocnicu, nech mi pomôže. Nejak sme to tam naťukali, vytlačilo mi to a pozerám. 25. január 2022. Proste ja som prišiel na letisko, domení, že mám letenku na ten deň a ja som mal letenku o mesiac neskôr. Samozrejme, ja som to, nie že samozrejme, ale proste tú letenku som nekupoval ja. Kupoval mi ju Matúš. On tiež za to nejak moc nemôže.
pretože sa tam stali nejaké veci. A kupoval mi ju z toho dôvodu. Ako viete, ja som tam hral niekoľko mesiacov poker. Ja som tam hral za tie doláre. A nejak sme sa dohodli s Matúšom, že nech mi on kúpi kartou tú letenku a ja mu dám doláre peniaze, že aj tak nemám čo s nimi, že, lebo som problém v Amerike je taký, že ja som si tam nevedel dať na účet moje peniaze. A furt som mal iba hotovosť pri sebe, hej. Čiže takýmto nejakým spôsobom som si chcel pomôcť, že on mi kúpi za svoje peniaze cez kartu letenku a ja mu dám teraz hotovosť, hneď ak sa stretneme, hej. Len tieto aerolinky, oni robia všelijaké stratégie, taktiky, zvyšujú vám ceny, že idete si kúpiť letenku, máte tam cenu, preklikáte sa, idete zaplatiť, zrazu tam je iná cena, hej. A tuto sa stala nejaký podobná blbina. Proste Matúšovi tam preskočilo v tej aplikácii dátum, to bola letecká spoločnosť United. Normálne z ničoho nič mu sama aplikácia prehodila dátum o mesiac neskôr. A on si to nejak nevšimol. A kúpil mi tú letenku. Wow, toto je tiež veľmi také scenerické miesto. Skromne žijúci ľudia. Tuto v tých dončekoch. A tieto hotely tu všade sa stále sa tu iba stavia. Mňa zaujímalo, že aká je tu, ako tu funguje tá stratégia, že príde nejaký miliardár, má záujem tuto postaviť hotel a vidí, že sú nejaké búdy alebo takéto domčeky, že či ich nejak preplatí alebo začne nejaké mafiánske praktiky na ne tlačiť alebo či im zaplatí nejak dvojnásobnú, trojnásobnú cenu. Ale niektorí ľudia sú tak hrdí, že oni kašľú na to, že koľko im dá peniaze, proste on musí povedať, že ja to chcem bývať a hotovo. A teraz máme pekný výhľad na ten náš, ja aj zabudol som meno toho mrakodrapu. Vidíte, aký je vysoký a úzky. Takže situácia je následovná. Letím o 2 hodiny 40 minút, teda neletím, lebo nemám letenku. Som zbalený na letisku a nemám ani PCR test. A najhoršie na tom je, že ten Thai Pass sa sťahoval na tú letenku. Áno, že aj dokonca, čo sme zistili, ešte aj to ten hotel, čo ja som si nevšimol, sa sťahoval na tú letenku. Čiže ja som prakticky ten karanténny hotel mal zaplatený od 25. januára. A zrazu ne, že to už je tisíc, už som vo vnútri nejak 1050 a ja vlastne nič nemám. 1050 eur, vlastne nič nemám a som stále na ulici. A stále tu a tak som začal sa pýtať, išiel som na nejaké, toto odporúčam ísť. Musíte ísť na letisku na, jak sa to volá, na nejaká špeciálna asistencia alebo také niečo. Tak tam som išiel, oni že áno, máme voľné miesto v lietadle, ktoré ste chceli, ale musíte si priplatiť. Ja že koľko? Oni že $800. My vieme, že to není lacné, ale je to $800. Čiže tá letenka má dokopy bude stať $1300 jednosmerná. Že áno. Ja že tak viete čo, ja si to musím premyslieť, lebo predsa len to už je moc peňazí a tak som si zase opäť raz sadol, zase bez uchúkludní sa, môže to byť ešte horšie. Tak som si sadol, začal som googliť, aj s Matúšom som začal vyvolávať a riešili sme všetky možnosti a zistili sme, že o hodinu je ďalší let inou leteckou spoločnosťou, tiež cez Tokio. A z Tokia by som išiel rovnakým lietadlom, len by som čakal o hodinu menej v Tokiu ako tým letom, ktorým by som plánovaným tým 10.40. Lenže samozrejme Los Angeleské letisko, obrovské jak hovado, a táto letecká spoločnosť bola na druhej strane letiska, tak som išiel asi 20 minút peši tejto leteckej spoločnosti. Pozerám, že cena letenky iba jednosmerná, že $590, čo bola relatívne super cena. A už sa čas posúva, už bolo 9.30. Pozerám na hodinky 9.30. Ja že idem tam volať, to není že musím si ten PCR test, že čo sa tam deje, chcem vedieť, ne? Že som pozitívny alebo negatívny, alebo čo sa deje. Aha, toto je tiež celkom zaujímavé. Zavolal som tam overovačky mojich dát, keď som sa narodil, číslo pasu a tak ďalej.
a že nemám výsledky, že čo sa deje, že ona nevie, že musí zistiť, že o 5 minút mi zavolá. Už sa pomaly blížim k tej leteckej spoločnosti. O 5 minút zavolala, že my sa ospravedlňujeme, niekde sa stala chyba a poslala mi výsledky. Test bol negatívny. Yes, mám PCR test, ktorý ma stal v podstate $250, pretože taxíky $150 v ten deň, samotný test 115, čiže $265, len za to, aby som mi mohli pichnúť a povedať, že som zdravý. Prišiel som k tej leteckej spoločnosti, boli to tuším All Nippon Airlines, veľmi dobrý servis Japonky, ja proste Japonci, vieš. A hneď som im povedal, že chcem si kúpiť letenku, ona že áno, že $614, ale potrebujem tieto doklady. A myslela všetky tie tajpasy a tak a neverila, že to tam budem všetko mať, aj PCR test. Ja som jej to tam takto vyvalil, že wow. Tak hneď som si kúpil letenku a odletel som do Tajska. Lumphini Park, is it this way or that way? Well, I'm first time here, but what are you asking? Lumphini Park. Lumphini, I have a map. Going as well. I'm going... Lumphini Park is here. Yeah, see? It's this one, yeah. I think you should... It's cross the road, but the question is... Yeah, you should go this way, yeah. Yeah. Okay. You're welcome. Thank you. You're welcome. Pozrite. Tu máme ďalšiu takú väčšiu hlavnú ulicu. A mrakodrapy v pozadí. Parčiky. Tuto takí Indovia sa ma spýtali, že kde je tu park? A nejaký Lupin park, som pozrel mapu a zistil som, že tu je vlastne hneď park. A keďže tam idú, ja som ho tiež videl, a keďže tam idú, tak rozmýšľam, že ja sa tam pôjdem pozrieť. Aj keď neviem, či tie parky sú tu najzaujímavejšie, čo chceme vidieť v Bangkoku, pretože ten Bangkok je sám o sebe atrakcia a nejaké parky, kde je zase tá zeleň, čo už každý pozná, lebo my máme veľa zelene na Slovensku. Pôjdem asi, na chvíľu sa tam mrknem, ale pôjdem potom asi aj tak týmito uličkami. No ale vráťme sa k tomu ďalšiemu problému. Prichádzam na letisko do Bangkoku, ináč musím pochváliť tú japonskú spoločnosť. Tak dobre sa mi tam sedelo, tak dobre jedlo, že to jedlo... V živote som si nepochutnal tak na jedle v lietadle. Normálne keby som mal ísť do reštaurácie, tak to jedlo si sám kúpim niekde. Také dobre bolo. A dokonca dvakrát na 12-hodinovom lete. A veľa miesta na sedenie, super servis, tie Japonky, milúčke, všetko. Žiadne za slovo. No a priletím na to letisko, prejdem tamto kontrolou, trochu tam bol tam nejaký dedo, čo mi kontroloval ten Thai Pass. Našťastie nejak si nevšimol, že ja mám Thai Pass vlastne platný, až o mesiac neskôr mi začína ten Thai Pass, lebo on sa sťahuje na konkrétne termíny, dátumy. A dostal som sa teda až, neviem, ono to má názov, tam, kde sú stojí tí ľudia s tými cedulkami, že hľadáme, čakám tu na Johna Wayna, alebo... Takže dostal som sa teda na toto miesto, ale tam, poďme preč z tejto hlučnej ulice, poďme za tými Indami, tam boli zamestnanci hotelov, tých karanténnych, a hneď začali na mňa, aký hotel, ja hovorím, že hotel Luxor. Tak našli tú babizňu z hotela Luxor, že meno, priezvisko, začal tam scrollovať, moje meno, že nič, 50 mien tam mal, ja som tam nebol. Že počkajte, musím si zavolať. Samozrejme chcela ešte vidieť ten môj Thai Pass a všetky tieto informácie, aj ten potvrdzujúci list z toho hotela karanténneho, že ho mám. Že musím si zavolať, tu si sadnite. Jaké auto, rozbité. Wow. Vyzerá jak v rakovisku. Aut. Z ničoho nič. To je drsné, no. Ty vole. A nikto sa to... Každý to má na hák. Nikto to nerieši, vláda.
No a jak tam sedím, lebo dovtedy ma ešte nenapadlo, že ten Thaipass sa vzťahuje na datum. A ja že počkaj, a otvoril som si Thaipass a tam je datum. A pozerám 25.1. aj ten confirmation letter. 25.1. Tí kokos, oni ma deportujú. Že ja proste kúpil som si dve letenky, zahúčal som už $1,700 a vyzerá to tak, že oni ma asi deportujú. Oficiálne však tu nevidím dôvod, prečo by ma nemali deportovať. A ja už som bol v šoku, hej. Tak sedím tam úplne s takou malou dušičkou a o chvíľu príde ona, že poďte so mňa, že ideme na hotel. Ja že ne, že super, ty kokos, že neviem, jak sa to podarilo, ale oni možno zistili. Takto, ja mám dve varianty, čo sa tam stalo. Oni si podľa mňa mysleli, že oni urobili chybu v dátume a cítili nejakú vinu, preto ma zobrali, alebo druhú, že vedeli, že ja som urobil určite chybu v dátume, ale že kašľame na to, nechceme prísť do zákazníka. Tak ma aj tak zobrali. No a odviezli ma do toho karanténneho hotela. Vidíte, tuto ľudia jedia, tu sa chodia stravovať. Jak u nás v Bratislave sa chodíme stravovať, jak jedlo. No halal, right? Halal? No pap? Ne. Pap, ajím. U nás v Bratislave chodíme stravovať na menučka do jeme. A tam pri jeme, čo sú tie, jak sa to volá, to tam centrum. A pri Tomášikove, na Tomášikove. Tak tu sa oni takto chodia stravovať. No a zobrali ma na hotel. Strávil som tam 10 dní v jednej miestnosti. Takže mal som čo robiť, stihal som celý čas videa z Ameriky. Podarilo sa mi úplne do jedného na poslednú minútu dostrihať. A okrem toho som cvičil, takže mi to aj nejak tak bodlo. A som na slobode. A Matúš je vakcinovaný. Matúš včera priletel, urobil si testy. Zaplatil si špeciálne, on mal jednodňovú karanténu, že dokým neprídu výsledky testov, že do 24 hodín, ale on si zaplatil špeciálny príplatok a mal to do 4 hodín výsledky testov a vybavené. Takže trochu rozdielne príbehy, ako sa dostať do Tajska. A samozrejme, ono sa to zmenilo, tie pravidlá odvtedy, tak ak sa ma pýtate, že aké sú teraz pravidlá do Tajska, to si musíte naštudovať, lebo to chujím, až zase to tu strašne smrdí. Že navracanie miesto. Ale poďme mysleť teda pozitívne, tak pozitívne ako táto vrana, ktorá tu práve žrala odpadky. Celé to tu rozhádzala. A muchy sa z toho aspoň nažeru. Tam je ten park. Tí už sú nešťastní tindovia predo mňa, lebo nevedia sa tam dostať. Stále je tu plot. A to teplo, oni sú na to asi zvyknutí, ja moc ne. Ja som bol 10 dňovej karantény a keď som vyšiel von za tým z toho hotela, tak som skoro oslepol. Ešte aj Ladyboy ma tam obsluhoval. Ten doma mal na starosti, to bol proste taký vysoká baba, ale bol to chalaň. Urobená, prsia namalovaná, pekné to bolo, keby to nebol akože chalaň. No. A tu môžete vidieť ďalší rozostávaný mrakodrap. Tajsko je známe ináč tým, že ono má veľmi veľa miliardárov. A ja sa ani nečudujem. Oni tu majú podľa mňa veľmi dobrý ten zákon, že nechcem hovoriť blbosti, ale že nemôžete, zahraniční tu nemôžu podnikať? Alebo vlastne nehnuteľnosť, niečo v tom zmysle. Ja by som dal obi dve, že zahraniční nemôžu podnikať ani vlastniť nehnuteľnosť. Pretože zo zahraničia tam majú obrovské kapitály a oni vlastne skupujú celé územie, celú krajinu a potom domáci miestni sa stanú otroci. Otroci v danej krajine, čo sa stalo podľa mňa u nás. Toto by som ja zakázal. Ale tu sa dostávame do politiky a tam moc nechcem ísť. Raz sa možno stále som veľmi blízko k tomu, že založím aj taký kanál, kde budem vyslovene o politike hovoriť, o covide. Lebo myslím si, že mal by som čo povedať vzhľadom na to, že aj dosť cestujem a viem, jak to v iných krajinách je, aké sú tie informácie a tak ďalej. No. Ah,
How much the taxi Eastern Grand Hotel? Huh? I'll show you. Eastern Grand Grand Hotel. So. อ๋อเขาจะไปโฮเทลตรงสาทรค่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงชื่อว่าอะไรอะเอสตินแกรนด์โฮเทลอะตรงสาทรตรงแยกเลยหรือเปล่าอันนั้นนะตรง BTS สุรศักดิ์ค่ะเนี่ยนั่นอะโอเคโอเคโอเค but give me 3 minutes short video I wanna make short video from the park and I come back yeah อ๋อโอเค3-5 minutes okay and how much อ๋อ50บาทค่ะไป100ใช่โอเคโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเขาไม่ถ่าย